Čaute ľudia, práve vonku strašne sneží. Bráško, pozrite sa. Bráško, neviem, či to je dobre vidno. Strašne dobre sneží. Bráško, handlím to, aha, policajti, dobre. Bráško, tuto je úplný sneh. Tuto ide 32, hej, pohodička, dobre. Ale úplne, bráško, úplný sneh tu je. Bráško, poprvýkrát tak viac tak zasnežená Nitra, no. A bráško, mohlo sa to udržať do Vianoc, ale nevadí, no. Aj to vám poteším, takže asi tak, no. Môžete pozrieť, že tu ide autobus, super. Bráško, to je jaký dobrý sneh. Bráško, what the fuck is? No bráško, hen to tam je úplne zasnežené, takže teším.